Blahoslavený bude Ježiš Kristus. Nemáte mi za zlé, takú krátkou modlitbou snáď môžeme začať dobre a môžeme postaviť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Prosím ťa, všemohúci Bože, daj, aby slová, ktoré tu dneska majú zaznieť, nech naozaj prichádzajú od Teba. A prosíme ťa, Pane, daj nám ušia, ale predovšetkým srdce, ktoré bude ochotné počúvať a prijímať ich. O to ťa prosíme skrze Krista, nášho Pána. Môžeme si sa. Milí bratia a sestry, som sa potešil, keď niekedy v máji, v júni mi dal túto ponuku váš duchovný otec, pán farár Eugen. Ale zároveň som to tak vnímal ako veľkú zodpovednosť, nepochybne. Jedna vec je kázať cez svätú omšu, druhá vec je tu stať troška v inej pozícii, ale v prvom rade ako výbornú príležitosť, naozaj príležitosť. Povedať niektoré veci, ktoré majú byť povedané nahlas. Častokrát sa hovoria veci nahlas, ktoré by možno že ani nemali vôbec zaznieť. A to, čo má byť rozhlasované zo striech, častokrát ani nepočuť poriadne. A tak sme si pripravili zamyslenia počas tejto našej 40-dňovej púte, pretože sa jedná o púť, nie o čakáreň, o púť, v ktorej sa budeme zamýšľať nad kresťanom v súčasnom svete. Nie o kresťanoch pred 100 rokmi, Pán Boh vie, čo bude o 100 rokov, asi väčšina z nás tu už nebude, ale o kresťanoch dnes. Čo znamená byť kresťan dnes? A tak také zastavenia sú, a predmetom našej dnešnej úvahy bude kresťan a rodina. O týždeň kresťan a politika, kresťan a mass média, kresťan a bohatstvo, to práve kresťanské bohatstvo. Naše predposledné zamyslenie bude na tému kresťan a kresťanstvo. A posledné kresťan a obrátenie. To je niečo, čo je stále aktuálne. Ale nechceme predbiehať to, čo bude o týždeň, o dva. Ale Božím slovom nič lepšie sme nenašli ako Božie slovo. Čítanie z Evanjelia podľa svätého Matúša. My sme chceli uviesť našu dnešnú úvahu o rodine. Kresťan a rodina. Ježiš odišiel z Galilei a prešiel do judejského kraja za Jordán, píše svätý Matúš. Išli za ním veľké zástupy a on ich tam uzdravoval. Tu k nemu pristúpili farizei a pokúšali ho. Smie človek prepustiť svoju manželku z akejkoľvek príčiny? On odpovedal. Nečítali ste, že stvoriteľ ich od počiatku ako muža a ženu stvoril a povedal. Preto muž opustí otca i matku a pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale aj jedno telo, čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. I povedali mu.